Dnes sa pozrieme na tanec Verbung z Branova. Ukážeme si niektoré jeho tanečné motívy a priestorovú kresbu. Začneme prednožovaním. Dvojitý. To isté v opačnom pérovaní. A tiež dvojitý. Pridáme z dupy. Jeden. A ešte. A ešte jeden. Pridám čapáš. A veľký čapáš. Zakončím. Hop. A ideme okolo seba. Hop. A na druhú stranu. Všetky motívy ešte raz. Prednožujem. Dvojitý. Pridám vzduch. Čapáš. A veľký. Zakončím. Tanečníci stoja pri tanci obrátení na seba. Môžu sa držať za ruky, alebo za lakte, alebo za plecia. Ukážeme si to v tanci. Hraj. Za ruky. Z dupy. A ideme za lakte. A za plecia. A keďže čaro tohto tance v nepravidelnosti, ukážeme si tanečný motív na tri doby. Poď. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Alebo na päť dob. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. A zakončíme. Spojíme si všetky motívy a zatancujeme celý tanec. Verbung. Dvojitý. A ideme na zdupy. A čapáš. A ešte. A druhý čapáš. A okolo. Hop. A za lakte. A dvojitý. Zakončíme to nepravidelne. A dovidenia.